Vitajte na dnešnej hodine dejpisu. Presunieme sa v nej do starovekého Grécka. Staroveké Grécko je mnohými pokladané za kolickú európskej civilizácie. Práve preto jeho dejiny sú pre nás všetkých veľmi dôležité. Možno si pamätáte, že sme si hovorili o starovekých civilizáciách, ktoré vznikli 10-5000 rokov pred našim letopočtom. Ako to bolo ale v Európe? V Európe nám to trvalo o niečo dlhšie. Poďme popremýšľať, prečo. Na to budeme potrebovať mapu. Vy ste sa iste učili odčítavať z mapy prírodné podmienky v jednotlivých štátoch. Ak sa dívame na mapu Grecka, vidíme, že zelených poličok, ktoré znamenajú nížiny a úrodné polia, je tam veľmi málo. Naopak, je tam veľmi veľa horstiev. To znamená, že územie nebolo natoľko vhodné pre pestovanie plodí. A nie len to. Tí bystrí možno, že si všimnú, že na území Grécka ešte niečo chýba. Čo to bude? Áno, je to veľká rieka. Greci takmer nemajú veľké vodné toky, ktoré by boli splavné. Prečo na takomto území vznikla prvá civilizácia v Európe? Poďme premyšľať. Vidíme, že s riečnými civilizáciami ju spájalo stredozemné more. Odtiaľ prichádzali mnohé poznatky, ktoré Gréci u mne využili. A nie len to. Hory nie sú len prekažkou, Hory boli zároveň zdrojom významných súrovín, napríklad stavebného kameňa, drevnej hmoty alebo napríklad aj kovov zlata, striebra, medi, železa. Práve toto všetko vplyvalo na to, že prvá európska civilizácia sa rozvinula na území starovekého Grécka. Vspomínate si, na čo sa dívate? Dívate sa na Úr. Je to mestský štát, ktorý sa nachádzal v povodí rieky Mezopotámia. A ja som hovorila, že na Grékov veľmi vplývali cez stredozemné more vplyvy práve riečných civilizácií. Tak sa na to pozrime. Čo vidíme na ďalšom obrázku? Vidíme jeden zo známych archeologických nálezov, ktorý sa nachádza na ostrove Kréta. Je to palác v Knose. Pozrime sa, čo majú spoločné. Palác leží v strede územia, okolo neho sú rozmestnené domy, ohradený je hradbami, ohradený je vodnou priekopou, za ktorou sa nachádzajú polia, a usadlosti rolníkov. Mestský štát práve taký, aké sme videli na území Egypta alebo potom na území Mezopotámie. Prvá civilizácia, ktorá vznikla na území Grécka, sa nazýva Mínojská. Počuli ste už niekedy meno Mínos? Že je vám niektorým povedomé? Možno ste sa s ním stretli na hodinách slovenského jazyka. Tak si poďme poskladať príbeh. Iste poznáte Dia, najvyššieho boha Grecka, ktorý sídlil na hore Olymp. A možno mnohí o ňom viete, že nebol práve ukážkový manžel, že sa mu páčili iné ženy. Jedna z nich bola aj krásna Európa. Po nej sa pomenoval náš kontinent. Zeus Európu uniesol a splodil s ňou syna. Tento syn sa nazýval Mínos. Práve po bajnom Mínovi bola pomenovaná prvá grecká civilizácia. Čo sa však udialo ďalej? Minos bol veľmi pyšný, hrdý na to, že pochádza s Bohov. Chcel sa s nimi priateliť. Na znak priazne poprosil, aby mu venovali posvetného býka. Slúbil, že ho chce na to, aby ho obetoval chráme Bohom. Skúpy Minos však tak neurobil a býka, ktorého dostal od Boha Poseidona, neobetoval, ale zaradil do svojho stáda. A Poseidon, ako to bohovia zvyknú, sa pomstil. Pomstil sa tak, že Minovi sa narodil syn Netvor. Nazývame ho Mino Taurus. Minos, čiže človek, muž a Taurus, býk. Za tohto Netvora sa otec veľmi hambil. Preto ho dal ukryť v labirinte, ktorý mu postavil bajný staviteľ Daidalos. A meno Daidalos ste už určite počuli takisto. Minotaura museli každoročne krmiť mladými pannami, ktoré mu privádzali do labirintu. Keď prišiel rad zaplatiť túto obetu Atenčanov, ich hrdina Tézeus sa vzbúril a rozhodol sa, že dievčatá nevydá, že radšej pôjde bojovať s Minotaurom. To sa mu podarilo, lenže nešlo len o to zabiť Minotaura. Tézeus sa musel aj z labyrintu vrátiť. V tom mu pomohla Minotaurova sestra, krásna Ariadne, ktorá mu dala bajné klopko, pomocou ktorého sa Tézeus vymotal z labyrintu, a tak zachránil seba a ten čanky a zároveň zabil Minotaura. Táto baj sa viaže na Knosos a jeho kultúru. Poďme rozmýšľať nad tým, čo je to baj a čo je to historická realita. Čo myslíte? Na čo sa dívate na obrázku? Je to opäť palác v Knose. Hovorí sa o ňom, že obsahuje viac ako tisíc miestností, ktoré sú pod zemou, na zemi aj nad zemou keď sa dívame na jeho pôdorys, naozaj nám pripomína bludisko, čiže labyrint. Môžeme teda uvažovať, že naozaj Daidalos ako staviteľ žil a postavil takúto zložitú stavbu? Kto vie? O Daidalovi nevieme nič presné. Za to labyrint vieme nájsť na presnom mieste. To, že existoval palác v Knose, nám dokazujú archeologické nálezy. Dívate sa na zvyšky stavby, červené stĺpy, ktoré tam našli. To, že Knosos bol zviazaný s kultom býka, nám dokazuje následujúci obrázok. Viete, ako dokazovali krecky chlapci svoju odvahu? Preskokom cez býka. Ten zachytáva freska. To znamená, že mladý muž, ktorý sa chcel stať dospelým, sa rozbehol proti býkovi, chytil ho za rohy, odrazil sa cez chrbát a skončil za neho. Ktorý z nás by ste to dokázali? Vyspelú minojskú civilizáciu zničili jednak prírodné živly, bol to výbuch sopky Téra a následné zemetrasenia, a to, čo nezničila príroda, dorazili kočovníci. Minojská civilizácia zanikla. S ňou ale ako keby zanikla čas kultúrneho grécka. Kočovníci, ktorí prišli, boli menej vzdelaní, neovládali napríklad písmo. Za to však poznali železo a mali lepšie zbranie. Nastáva obdobie, ktoré Gréci častokrát označujú ako obdobie temna. Nemáme o ňom totiž písomné správy. Ústnym podaním sa však dochovali legendy tohto obdobia. Tieto legendy spieval slepý básnik Homer a vy ich poznáte ako Iliadu a Odiseu. Iliada hovorí o trojskej vojne, o obliehaní Troje s Parťanmi, hovorí o dlhom putovaní bajného hrdinu na svoj rodný ostrov Itaka. Homerské eposy sú veľmi zaujímavé čítanie. Mnohí dokázali natchnúť tak, že sa začali venovať archeológii. Asi najznámejším je Henrich Schliemann, ktorý na konci 19. storočia objavil Bajnu Troju. A pritom Schliemann nebol žiadny profík. Bol to podnikateľ, obchodník, ktorý si na svojho konička zarobil. Vybral sa Troju hľadať na úplne iné miesto, než ju hľadala väčšina archeológov. Vybral sa hľadať Troju nie v Európe, ale do Malej Ázie, do Turecka. Tam sa mu podarilo naozaj urobiť viaceré významné archeologické objavy. Našiel priamov poklad, podľa neho našiel šperky krásnej Heleny, ktorým ozdobil svoju manželku Sofiu. Vytvoril zároveň aj prvý historický hoax, keď tvrdil, že našiel zlatú posmrtnú masku kráľa Agamemnona. Historici zakrátko dokázali, že to Agamemnonová maska nebola. Napriek tomu jej dodnes nikto inak nepovie. Vrátime sa však k homerským eposom. Stali sa základom európskej kultúry. A možno mnohé veci, ktoré si ani neuvedomujete, pochádzajú práve z nich. Vám je asi najbližší Trojan, vírus, ktorý napáda vaše počítače. Ale viete, kde je korenie jeho histórie? Je práve v dobíjaní Troje, keď Odysseus vymyslel lesť a vťahol konia, v ktorým boli skrytí bojovníci, za hradby mesta, ktoré nedokázal poraziť. Veľa hovoríme o homerskej spoločnosti. Pozrime sa, či sa podobá riečným civilizáciám, o ktorých sme sa už učili. Premietneme si to na sociálnej pyramíde. Vidíme, že sa príliš nelíši. Aj tu vidíme panovníka, rodovú šľachtu, vidíme remeselníkov, obchodníkov, roľníkov. Je však jedna vrstva, ktorá nám chýba. Aj na základe nej vieme, že greci v tomto období zrejme písmo nepoužívali. V tejto sociálnej pyramíde úplne totiž chýba privilegovaná vrstva pisárov. Greckým mestským štátom sa darilo. Pribudali nové a nové, narastal počet obyvateľstva. Čo však nepribudalo, bola orná pôda. Nevedela ich všetkých uživiť. A tak sa Gréci stali prvými ekonomickými migrantmi, ktorí sa vybrali putovať po stredozemnom mori. Doputovali na juh, do Severnej Afriky, ale tam žiadne nové mesta založiť nemohli, lebo toto ovládalo územie Egypta. Putovali teda na západ, a osídlili čiastočne Pirenejský polostrov alebo napríklad postavili francúzske mesto Marsej. Doplavili sa do Čierneho mora, ale najviac nových miest kolónií založili predovšetkým na Blízkom východe a v Malej Ázii. Veľká grecká kolonizácia 8. storočí pred našim letopočtom zmenila greckú spoločnosť. Zmenila sa predovšetkým jej sociálna pyramída. Už sa nepodobala na tú, ktorú poznáme z veľkých riečných civilizácií. Čo sa zmenilo? Hovorili sme si, že človek, keď je bohatý, chce byť aj mocný a chce ovládať štát. V tomto období už nebolo také dôležité, koľko pôdy vlastní človek. Bohatým sa mohol stať aj lodník, obchodník alebo zručný remeselník, ktorého tovar sa dobre predával. Preto sa snažili získať moc z rúk aristokracie. Začal vládnuť kolektívny orgán. To znamená, na vrchole sociálnej pyramidy nebol jeden človek, ale viacerí úradníci, ktorí si moc rozdelili. A to je prvý krok k atenskej demokracii. Atenská demokracia sa nevinutne spája s greckými mestskými štátmi, ktoré sa volajú polis. Aj túto časť slova asi dobre poznáte. Napríklad v takom slove, ako je poli klinika, čo znamená meská klinika. Polis bol samostatný ekonomický útvar, sídlili tu úrady, sídlilo tu náboženstvo, mal svoju vlastnú ekonomiku. Polis bol vlastne maličký štát. O tom, ako sa spravoval mestský štát, si povieme na najbližších hodinách. Na dnes si myslím, že poznatkov bolo dosť. Rozlúčime sa a teším sa, že sa uvidíme na budúce.